Bronislav Chudyba, najlepší zo slovenských jazdcov v rámci trojhviezdovej Grand Prix v Šamoríne. Nielen to, ale 6. v celkovom výslednom poradí. Do toho Grand Prix nastúpilo 51 veľmi kvalitných jazdcov. Naozaj veľká väčšina tých jazdcov mala len po jednej chybke. Ako ty hodnotíš ten parkour? Pretože ty si ho zvládol s nulou, ale ten čas u teba trošku zapôsobil a priniesol ti tie 3 trestné body. A parkour bol vynikajúci, musím povedať, že to bolo postavené skvele a samozrejme je to vrchol podujatia, tak bolo aj cítiť, že to bola najťažšia súťaž z celého víkendu. A s tým časom, ja už som cítil na začiatku parkouru, jak som mal distance k trojke, že som musel počkať, k 5 som musel počkať, takže mne už bolo jasné, že čas nebudem stíhať. Takže zdal som malinko viac na to, aby som išiel čisto a urobil čo najlepší výsledok s tým, že som sa chcel kvalifikovať na Európu, čo sa mi podarilo s tými 3 trestnými bodmi. Takže to bolo skvelé, ako Bila podávala celý víkend skvelé výsledky a išla 2-krát čisto v pohári národov, dneska išla zase čisto, takže ja sa absolútne nemám na čo sťažovať, som šťastný. A ostatné dneska skakali tiež skvelé, 2-krát bola slovenská hymna, vďaka 7-ročnému Crosbymu. Všetko išlo podľa plánov, nemôžem sa sťažovať, bolo to úžasné. Tým našim slovenským jazdcom sa trošilinku, im tam chýbala tá šťastená, možno dnes. Dominika naozaj len jedna chyba na parkúre. Bol ten parkúr postavený naozaj tak trošku triky, hej, pre tie kone, že predsa len Dominika tiež mala len na tej jednej látke, na tej štvorke chybu. A boli tam také chytáky, ktoré aj ty možno hodnotíš, že bola tá štvorka najťažšia, alebo veľa jazdcov chybovalo aj v tom dvojskoku, podobne ako Martin Fuchs napríklad? Podľa mňa ten parkour bol skvelý v tom, lebo bol fair, jak pre kone, tak pre jazdcov. Nevideli sme žiadne zlé obrazy toho, že by niekde boli chyby len v kombinácii, alebo že by tam bola jedna prekážka, ktorá by delila vlastne všetky dvojice. Bolo to vyrovnané, videli sme chyby vlastne všade na celom parkoure, čo vlastne to je to pekné na tom športe, lebo ten šport bol delikátny, nebolo to niečo masívne a nefér voči tým koňom, takže myslím si, že ten parkour bol veľmi postavený tak, jak sa má, jak Grand Prix má vyzerať. Dovolím si tvrdiť, že aj vďaka tebe ostalo toľko ľudí na tej tribúne a naozaj si na teba počkali na tú dekoráciu a musím povedať, že naozaj ich tu bolo dnes veľa, ktorí ti fandili. Ja mám z toho zimom riavky, neviem, ako to prežívaš ty? Je to nádherný pocit, musím povedať, že už na pohár národov tu bolo veľa ľudí, to bolo skvelé. Už vlastne prichádzalo viac a viac ľudí a podľa mňa aj tomu výsledku, čo sme mali v piatok na pohár národov, tak aj to trochu prilákalo tých ľudí. Dneska je to skvelé. Myslím si, že môj osobný názor je, že na tom piesku to má ešte väčšiu atmosféru, jak na tej tráve. OK, tak to si jeden z mála, pretože veľa ľudí skôr na tej tráve to vníma tak veľkolepejšie. Áno, tá tráva vyzerá krajšie, všetko je to fajn, ale druhá vec je tá, že tu je to viac kompaktnejšie a tí ľudia sú spolu. Tým pádom to není toľko rozťahané a vidíme aj tú kulisu takú, jaká je, takže sme videli celú plnú tribúnu, to je nádherné a hlavne kľudne nech chodí viac a viac ľudí, miesta je vždycky dosť, ale tá kulisa bola skvelá dneska. Ja ti blahoželám. Ďakujem veľmi pekne.